Súčasťou bezplatnej inštalácie je sprevádzkovanie výrivky a počiatočná úprava vody podľa nameraných hodnôt. Zákazníkom vysvetlíme nielen ako výrivku používať, ale aj ako sa o ňu starať tak, aby spoľahlivo slúžila dlhé roky. Voda vo výrivke sa pravidelne filtruje. Aby však vydržala kryštálovo čistá, je potrebné pred každým vstupom zbaviť telo všetkých nečistôt. Preto ak je to možné, odporúčame zákazníkom umiestniť v blízkosti výrivky sprchu. Vďaka výkonnému ozónovému čisteniu je potom údržba veľmi jednoduchá, stačí iba raz za týždeň pridať do vody tradičný chlór alebo aktívny kyslík, ak ste na chlór citliví. I keď by voda vo výrivke vydržala dlhšie, z hygienických dôvodov sa odporúča vymeniť ju každé 3 až 4 mesiace. Súčasne s výmenou vody je potrebné vyčistiť i kartušový mikrofilter, prípadne ho vymeniť za nový. Tieto služby, ako i zazimovanie výrivky, ponúkame v rámci nášho zákazníckeho servisu.